Prečo ste sa rozhodli pridať aj vy v Revúcej k protestu Gorila, ktorý prebieha dneska vo viacerých slovenských mestách? Vzniklo to tak náhodou, že Ľudská Gálová, ktorá pochádza z Revúcej, a spolu s ňou cez internet a telefonicky vlastne sme sa dohodli, že by sme aj Revúcu, z ktorej ona pochádza, je medzi 5 signatármi, tak sme sa rozhodli, že urobíme aj v Revúcej protest proti Gorile a proti skorumpovaným politikom. Z tohto dôvodu sme to zvolali. Viem, že ten čas bol veľmi krátky, lebo nedostali sme zatiaľ povolenie, tak len 24 hodín predtým sme to propagovali. A takisto sme chceli, aby aj Revúca povedala, lebo vidíte, bolo tu vyše 50 ľudí, aby proste povedala, že stačilo týmto ľuďom, ktorí nás okrádajú, stačilo týmto zlodejom, aby proste už do politiky raz prišli čestní a slušní ľudia. A verím, že na budúce, keď to urobíme s väčším predstihom, to bude o mnoho viac, lebo dneska tí ľudia boli, myslím si, že spokojní a takisto sa pridali k tomu protestu a spoločne sme si uctili aj tých ľudí, ktorí v tom prvom slovenskom gymnázium tu začínali a bojovali tu, takisto sme urobili pietnú spomienku aj na týchto ľudí, že pre Slovensko, že súhlasíme s nimi a sme v Gorili s nimi. Takže aj Revúca sa týmto chcela pripojiť k tomu. Presne protestu. Tak, áno. Aj my sme sa chceli pripojiť k protestu Gorila a pripojiť sa k tým 10 bodom, ktoré vlastne títo signatári čítali a ktoré vlastne hovoria o tom, aby proste už títo politici raz odišli, lebo 20 rokov nám sľubujú niečo a stále sa máme horšie a chceme, aby proste toto Slovensko bolo o mnoho, by som povedal, demokratickejšie a o mnoho lepšie vlastne sa nám žilo všetkým ostatným. Najbližšie budú prebiehať podobné akcie v ostatných slovenských mestách, takisto Revúca sa opäť zapojí. Áno, urobíme preto všetko, aby sme dostali tú možnosť a aby sme sa tu stretli v hodnejšom množstve, lebo myslím si, že dneska to bol začiatok, ale dobrý začiatok a ako som rozprával s tými ľuďmi, ktorí tu boli, povedali, že prídu aj na budúce a podporia nás, takže budeme robiť všetko preto, aby sme boli aj medzi tými ostatnými mestami. Vyšla vám polícia v ústrety bez problémov? Áno. Usmerňovania? Myslím si, že bola na profesionálnej úrovni. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem za rozhovor.